Ahojte. Každý sa už určite niekedy zamyslel nad tým, čo je zmyslom života. Zamysleli ste sa aj vy? Chcem vám ukázať jedno takéto DVD. Je to naše nové DVD, volá sa Základy myslenia, Scientológia Základy myslenia. Bolo sfilmované na základe tejto knihy, Scientológia Základy myslenia. Čo vám môžem povedať o tomto DVD, je, že som si pozrel pár prvých filmov a neuveriteľne ma zaujali. Sú veľmi krásne a ľahko spracované. Je tam veľa informácií o tom, ako život funguje, o čom je život a tak ďalej. Čo vám môžem povedať je aj to, že toto DVD má teda presne má hodinu a 33 minút. Je na DVD a na Blu-ray. A ak by ste chceli vedieť alebo vidieť viac, tak si kliknite tu na link pod týmto videom. Tam je krátka ukážka a po prípade si to tam môžete aj objednať. Ja osobne vám to zabalím a do 2 dní to máte doma.